Obyvatelia reštituovaných domov si môžu vydýchnuť. Štát bude regulovať nájomné v týchto domoch aj po 1. januári, hoci pôvodne sa tak malo diať len do konca roka. Právnici však upozorňujú, že takéto obmedzovanie vlastníckych práv majiteľov domov je v rozpore s ústavou. Regulácia nájomného sa mala skončiť 31. decembra tohto roka. Nestane sa tak. Štát bude majiteľom nehnuteľnosti aj naďalej predpisovať, koľko najviac si môžu od svojich nájomníkov pýtať. Regulácia cien nájomného bytov bude pokračovať aj naďalej. Vláda to rieši veľmi pomaly. Boli tu prísľuby niekedy v lete, že do konca tohto roku budú nejaké záverečné koncepcie. Nikto nevie, ale myslím si, že malo by to tak byť, že to opatrenie by malo platiť ďalej. Problém sa ťahá od pádu komunizmu a doteraz ho žiadna vláda nedokázala vyriešiť. Na jednej strane sú nájomníci, často v ťažkej sociálnej situácii, na druhej majitelia domov, ktorým nízke nájomné nestačí pokryť ani nevyhnutné náklady. Na nájdenie definitívneho riešenia, čo je napríklad výstavba nájomných bytov, je potrebný určitý čas. To by mal byť rok 2011. Ak nájomníci chcú mať regulované nájomné aj po tomto termíne, musia sa do konca tohto roka prihlásiť na Ministerstve výstavby a regionálneho rozvoja. Obyvatelia bytov s regulovaným nájomným si môžu stiahnuť tlačivo, ktoré sa nachádza na stránke ministerstva a do konca decembra poslať poštou na našu uvedenú adresu. Podľa právnikov je však obmedzovanie vlastníckych práv majiteľov nehnuteľností v rozpore s ústavou. Regulácia obmedzuje vlastnícke právo, pritom neposkytuje primeranú náhradu vlastníkom bytov. Ukončenie regulácie nájomného sa teda opäť odkladá a politici stále nevedia nájsť riešenie. Odsúvanie problému však môže výsť štát na nemalé peniaze, keď majitelia domov budú žiadať náhradu škody. Tatiana Novotná, televízia Markíza.